Už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách, kráčam pokojná. Koľko stojí lístok? Deti? Ideš chvíľu nahrávať? Neber mi môj spevníček, nie? Kedy to dvíhame? Spievame. Teraz nás čaká asfalt, ideme spievať. Veľa farieb má náš svet, smer gaboldou kráčaj vpäť. Cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Spône si stvorený bol, povolal ťa byť prorokom. Skôrne si Boh život dal, nekonečne ťa miloval. Vyražek Pana Maria. Vyražek Pana Maria, keď si dáš toto celé. Vyzvajme sa čo najvonkaj. Jak sa cítiš? Cítim sa. Ocený som jak myš. Nohy sparené jak z PC. Ja neviem, že či ma stihlo opaliť, alebo to je proste len špina. To je špina.
odkiaľ prišli? Povedal som mu. Pán môj, ty to vieš. Ideme k sviatosti zmierenia. Čo nám povieš k dnešnému natáčaniu? Čo mi povieš na to? Na všetko? Nič. Na okolitý svet? Nič. Čo nám k tomu budete hovoriť? Nič. Adam, ako sa ti páčil dnešný deň? No, celkom dobre. Celkom v poriadku? Áno. Ideme ku ďalším. Ďakujem za rozhovor. Dobrý večer, pán Patrik. Čo sa vám páčilo na dnešnom putovaní? Hej. Pán František, áno. Môžete nám povedať na kameru, ako sa vám páčilo dnešné putovanie? Veľmi zle, chrbát bolel. Výborné, ale to vás prejde, pán František. Vy ste ešte mladý človek. Skupinka v poriadku, všetko? Nie. Máme Júla za animátora. Pán kameraman. To bude... Nie to što. Bude to na televízii Markiza. A... No to nič. No tú krávu sme mušeli pokrajať na kocky. Okay. Pol litry slanej vody. Potom z chladničky vyberieme... Hlavného rozhodcu Mekeleho, ktorý bude pískať tento zápas. Motorový olej značky Sahara. Audačku ma kúsku. Od vetra. Prípadne spievať. Chcem trochu ide skrúte lúky oboje. Na pobeží. Za tebou rád. Sladšia ako víno je tvoja láska. Kráľa slávy túžim vzdať. Súkromný podnikateľ prichádza v našej obce. Vykupuje starý nábytok, košky, baterie, alkalické batérie, zjazdené pneumatiky a iný spotrebný tovar. Toto je život? Dobrý deň. Prišli sme práve na nehodu, kde zrazili ubohú mačku. Ubohá mačka leží na ceste a tvári sa ako mŕtva. Mačka, čo nám na to poviete?
televíziu Markýza Janči. Pre televíziu Markýza Janči. Slovníka naznačuje, že papier je všade prítomný, zaujímavý a tak trochu protikladný symbol. Urážky, potupa, rúhanie v nás valia sa zo všetkých strán. Nikto nemal takú odpoveď, čo by sme všetci na ne povedali, že hej. Takže máme 4 odpovede, poteší ma to, po touto vetou sa skrýva množstvo pocitov, beriem to ako fakt, ale neviem čo s tým a strašne si to užívam. Veta, že
Boh ťa miluje. Niekedy nám to nič nemusí povedať, ale viac nám to povie, keď sa napríklad nás Boh dotkne cez nejaké stvorenia. Pre iných je to napríklad znamenie pre pomoc alebo pozbudenie v beznadejných situáciách. Natáčaš? Nie. Povedz niečo temné. Nemôžem, lebo náhodou to natočíš a exkomunikujú ma. Aby už aj mohli. Na ten strom tam. Tak obrus. Obrus. Slovo. Čo? Videl si ten strom tam? Nie, nefetujem, prepáč. Skosený. Od rána musíš makať na svojej frizúre, dávať všetko na tvár. Keď by si ohojil ubrať. Starať sa o svoj vás. Neohojím si ha! Zachováš si autoritu samca, to je pekné. Ešte jeden si pod papuču, počkaj pár roku. Ja ťa cím, nádherný Boh, nebiesen znie. Počúva, spravím taký remix, že každý niekto, kto bude spievať, ho natočím, vieš, a potom tak vieš, to poprepájam do jednej pesničky. To bude super. Znáš dobre v rytme, tak to bude dobre. Kráčam spoločnosť Pane Márie, ktorá sa vydala na cestu, išla tri dní cesty, utekla do Egypta. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny. Tvoje my odpúšťame svojim vynikom. Priemer je 30 km, čo až asi nemožné, hej, lebo 30 km. No. Ale to je také normálne, že sa ešte dá. Tak nejaké 2,5 mesiaca to vyjde. Nikto je zaslúdny. Thank you.
naši experti způsob, jak udělat telefony Nokia ještě atraktivnější. A nakonec to vyšlo. Například 3110 stojí nyní jen 995 korun. Využijte atraktivní ceny všech telefonů Nokia jen u Eurotelu hned teď. Ďalej oznamujeme, do našej obce dnes prišli pútnici, ktorí putujú z Prešova do Gaboltova. Žiadame vás, ak ku vám prídu zvoniť a prosiť o sprchu, tak im ju doprajte. Vamos que
Prešli tam cviete. Zdravotné problémy. A ty? Zdravotné problémy. Nemôžeš povedať to isté. Problémy zdravotné. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem. Ako sa mám ten cviete? Daj, trošku to daj, dačo. Some of you.
Veď ja som s tebou, vykúpim ťa, zavolám, ty si môj. Čo aj dám si?
stvorený Boh.
kráčam sám v pustinách, zvelebený Pán.